Jani, on, myslím, Šoko, hovorí o tebe veľmi, veľmi pekne. To sa teším. Ja som teba ešte o ňom pekne nepočul hovoriť. A mohla by si to napraviť. Je pravda, že my sme sa s Jankou o tebe nikdy nerozprávali. Krásne, krásne. Čo by som povedala? No, sa teším, že vôbec tu dnes môžem byť. Hlado ťa zahnal do kúta, čo môžeš? A je to super človek a teším sa, že ho mám pri sebe, lebo... Tak ho poznám. Tak ho pozdrav. Je mi oporou. Takže... A veľmi vám to ládi. Teda Ďakujeme veľmi pekne. Janka Šoková Labajová bola dnešným tajným hostom. Jani, ďakujeme veľmi pekne. To bol Šok, čo? Veď počkaj doma.